Takže čus, ja si dám nového videjka a toto videjko bude veľmi špeciálne, pretože je to úplne prvé videjko z Brawl Stars, čo je mega super, pretože Brawl Stars, budem rád Bravo, ale keďže toto je prvé videjko, tak vám samozrejme musím ukázať môj účet. Toto je moje meno, hej, je to Inferniak a čo sa týka brawlerov, tak má 28 brawlerov, hej. Najlepší je Daryl na 10 Pavry, hej. Asi takto vyzerá nejak môj inventár, respektíve s brawlermi. Tak. No a keďže mám 7900 trofejí a za 8000 trofejí, čo je dnešný cieľ, dostanem 925 týchto tu kartičiek, neviem, jak sa to volá presne, tak sa mi odomkne Melody, hej, Melody, a tiež gas, pretože na Melody mám 1705 týchto kartičiek alebo kreditov, áno, kreditov. A keď som to správne počítal, tak by mi malo dať Melody aj gasa, takže dneska, ak sa nám podarilo 8000 trofejí, tak ponúkneme dvoch brawlerov naraz. A taktiež na konci videjka si v shope otvoríme jednu stardropu, ktorú by ste si mali všetci otvoriť. Tuto si otvoríme na konci videjka, takže preto určite dopozerajte video až do konca. Určite ma tu môžete podporiť lajkom aj odberom. A my sa vrhneme na push na 8000 trofejí. Tak, pôjdeme s Edgarom, lebo prečo nie? Tak, som zvedavý, že aký čo, kto bude... Aha, to je vedľa mňa hneď Edgar, to nie je úplne dobrý štart, ale tak uvidíme. Dobre, ideme hneď pre bedničky, to sa už Mortis. Tak. Dobre. Poď sem. Dobre, tak nič. Mortis. Dobre, tak Mortisa necháme na pokoji, lebo ten mi zdrhne. Schválne napíšte do komentárov, že za akého brawlera najčastejšie hráte, aby som vedel. A ja si najčastejšie hrám buď za Edgara, alebo za Daryla. Skôr asi za Edgara. Takže do komentárov mi napíšte, že za akého brawlera najradšej alebo najlepšie viete hrať. Ja buď za Edgara, ale tak to je asi každý. 1000 hapok, poď sem, Jackie. Neutečieš. Možno utečieš. Yes, no dobre, o 1000, tak 900 hampok mám misnula, takže to nič moc. Mám 4 pavry, to je výborné, ale obávam sa, že to nebude. Ďalší Edgar a má hypercharge, to je dosť blbé. Ja zdrhám preč. Ja sa si zakempím a počkám, pokiaľ sa vyfajtia. Lebo ja to takiaľ nevidím nejak moc dobre. Nevýhoda Edgara je taká, že keď ideš proti Edgarovi, tak nie úplne vždy vyhráš. Čo je takáto veľká nevýhoda pri Edgarovi, keď ja za neho hrám osobne. Tu je Mortis, to by som mohol zabiť. Yes, let's go. A tu je Edgar, toho by som už mohol zabiť, že mám 6 powerov. Ale on má hypercharge, čo sa troška bojím, nebudem kecať. Shit, to asi moja smrť. A nie je to moja smrť. A je to moja smrť. Nevadí. Ale som aspoň tretí. Aspoň niečo, som tretí. Dobre, sme tretí. OK. Dobre, ja som si dal Stardopa. Rare, nič moc. Tak to si vyzvedneme. Hej, 150 kartičiek. Tu Melody ešte odomknem skôr, mne už chýba len 45 tých kreditov. Ja trošku Melody ešte odomknem skôr. Akého by som ešte mal zobrať brawlera? Zobral by som, ja neviem, Daryla, ten je dobrý. A tí, čo hovoria, že Daryl je zlý, alebo za neho moc nehrajú, tak hneď vám poviem, prečo sa mi za neho dobre hrá. Pretože on strieľa akože jednu tú, alebo on strieľa z dvoch tých proste, neviem, z dvoch tých pištoliek, hej. No a on dá z každej 2000 damage, takže ja proste dokážem kohokoľvek prakticky zabiť. Bez toho, aby mi on niečo urobil, ale som mŕtvý. Dobre, to som nevidel, no skvelé. Výborne, tak už máme o trofej menej ako sme mali predtým, výborne. Tak, zobral by som, ja neviem,
Ten je dobrý, podľa mňa. Lebo on tiež dáva 1200 damage na jeden ten hit. Takže to je určite mega OP. A hlavne, on vidí v carry hrozne veľké, hrozne ďaleko vidí v tom carry. Niekde v carry a ja ho uvidím a u mňa nie. To je mega OP. Dobre, ja idem pre bedničky a tam je Leon. To som mohol eventuálne zabiť, nie? Či? Dobre. Traf sa. Dobre. Bude dobrý, len sa musím trafiť, čo není úplne moja silná stránka, mierenie a triafenie sa do niekoho iného. Čo si budeme kecať, hej, to není moja najsilnejšia stránka a blbé je, že tu je Edgar, ktorý chce po mne skočiť. A ešte viac blbé je, že hore je Spike a tu niekde naľavo je Leon. Počka, ani fajtia, to sa mohol dať, nie? Či? Ne? Dynamite, tu je Dynamite, to je blbé, to je blbé. Zdrhám. A tam je Stu, to je hodne blbý. Ja si budem campiť, lebo toto ja nevidím moc na... Pokiaľ budem na svete, ma určite zabije. Nemám absolútne šancu, akože. Teraz. Možno Edgara. Edgara, ja ho zabijem, len nesmí po mne skočiť. Ak ma po mne skočí, tak som v háji, tak trochu. Dosť. Ako už som zabila Edgara, keď po mne skočil, lenže to som mal asi extrémne veľa powerov a tu je Leon, ktorý sa schoval. A Edgar, ktorý má nabitú abilitku. To je blbé, som mŕtvý. No, som mŕtvý. Som štvrtý. Tak nič, no. Asi nejak sa mi nedarí. To je hrozné. Keď nenatáčam, tak sa mi darí. A keď natáčam, tak sa mi nedarí. Mám zákon schválnosti, no. Zoberiem, čo ja viem, koho by som mal zobrať. Do komentárov mi schválne napíšte, za akého brawlera by som si mal zahrať v ďalšom videjku. Lebo ja vlastne tých brawlerov striedam jak svoje ponožky, takže nič moc. Dobre, poďme. To sme mohli vyhrať asi. Uvidíme. Uvidíme, ako tam bude prijať alebo neprijať šťastie. S mojím šťastím je také, že raz mi praje, raz nie. Ja som šiel rýchlo na stred, zobrať si powery. Potom by som to možno vyhral aj. Keď si akože dosť rýchlo pohonem. A zdrhám a nezdrhám. Dobre, toto je veľmi blbé. Koho? Počkaj, ja som zobral niekoho, kto má málo powerov. Respektíve tých ránkov. Napríklad za Karla som dosť dlho nehral. Akože ja neviem, už 2 mesiace, možno mesiac. Tak 3-krát som možno 4-krát za neho hral a nič. Takže uvidíme. Tu myslíme, aj tu Frank 2-krát, to je dosť blbé, že tu je Frank. Od toho keď stretnem, tak úplne neviem, akože čo mám robiť. Karol je v tom dobrý, že proste uberá relatívne veľa. Blbá vec je taká, že musí počkať, pokiaľ sa vráti tá vec, čo není úplne vždy to najlepšie a už vôbec to není. Ale za dobré je to, že dáva akože 2-krát keby damage, čo je dobré. Blbé je to, že ma tu šikanuje gas, respektíve chodí v kuse. Tak trocha. Ale toto vidím blbo. Tohle to vidím hodne blbie. Dobre, teraz by som mohol sejmovať. Poď, let's go. Poď, cípni. Yes, let's go. To tesne, ale vyšlo mi to. Let's go. Tu je Jessie, to není dobré. Zdrhám. Poď. Dobre, nehitla ma. Dobre, výborne. Tu nikto není. Tam je Frank. Okej. To nejde po mne, čo je výborné. To by som mohol využiť. Že, áno, čo Frank? Hello. Dobre, tak nič. Keď tam nebol Stu, tak z toho možno aj dám. Ale som štvrtý. Aspoň mi to dalo nejaké trofeje. 6 síce, ale dalo. Dobre, pôjdem hrať, ja neviem za čo ja viem. Shelly napríklad, proč ne? Shelly. Schválne mi napíšte do komentárov, že kto vie hrať za Shelly, alebo ako sa za ňu hrá, lebo nie, že by som to nevedela, ale hej, v podstate to neviem moc. Je tu Daryl, to nie je úplne dobré. To nie je vôbec dobré.
Dobre, znič to, Darylku, a zdrhám, preč od teba. Taká výhoda Shelly je také, že ona má celkom dobrý range na rozdiel od Daryla. To je taká nevýhoda jeho. Blbé je, že keď sa ku mne dostane, tak som tak na 100% mŕtvý, takže... Shit. Dobre, ja idem sem. Ja inak, čo sa týka akože typy brawlerov, tak môj taký štýl hrania brawlerov je taký, že mám radšej, keď dávajú na akúkoľvek vzdialenosť rovnaký damage, lebo keď ste takto na diaľku, ja mu berem tisícovku, hej, lenže kamo, on má 10 000, hej, tých životov. To mi troška vadí na tých ako brawlerov, na tej Shelly hlavne, dosť. Ale zase Shelly má dobrú abilitku. Takže výborné. Skôr Star Powerka to je, že? O, to nevadí. Tu není, kde je ten Daryl? Tu si. Poď sem. Počkej, ja si nabijem trošku zdrhnúť. A teraz pôjdu preč, to scípne. A yes, som prvý, let's go. OK, výborne. Tak, ďalší star drop, rare, dobre, nič. To zoberieme, ďalší star drop, ukáž. Som chcel. Super rare, ukáž. A 50 iba. OK, dobre, budem hrať za Daryla. Ten sa mi celkom vyhovuje, takže výborne. Tak. Takže sme v hre, let's go a poďme rovno na stred. Ja viem, že to nie je úplne dobré, ale na tejto mape mi to celkom vyhovuje, celkom mi to aj ide. Daryl je v tom dobrý, že na blízko je ultimátne OP, na diaľku už tak OP není. To je troška blbé. Tara, a tam mi nič nespraví. Tu je Dynamite, ten mi už spraví veľa. No, presne toto mi spraví, výborne, zabije ma, výborne, to je fakt skvelé toto. Ach jo, sa vôbec nedarí, to je hrozné. Dobre, teraz maximálne sústredenie. Dobre. Bereme čestku, dobre, výborne. Tu je Edgar, to nie je dobré. Dobre, zabil som ho, výborne. Tak. Bereme čestky, let's go, máme 4 pavry, výborne. Tu je Spike, to ne, to nechcem. Tu bereme všetky to. Tak. Tak, jeden dole, ešte Spike tu je. A druhý Spike. To je blbý. Počkaj, snažím počkám za rohom. Dobre, tak mi počkám snažím za rohom. Yes! Stačilo, keď mi ešte jeden hit dal, tak už som mŕtvy. Dobre. Shit! Kámo, to som kámo jak dal, ty vole. 10 powerov. Sope zlakol. Dobre. 14 000 hápok, to je extrémne dobré. To je výborné. Tu je ďalší. Tu je Cold. Kámo, jak nič. Tak poď, toto určite vyhrám, kámo. Keď toto nevyhrám, tak už nikdy. Aha, ďalší Cold, výborne. Nemá ani power. Jeden. To je skvelé. Úplne výborné. Tak, skvelé. Nice. 10 trofejí je mojich. Achievement tiež splnený. Respektíve quest. Ja si myslím, že sme tých 8000 trofejí mohli dať dneska. Ja verím, že to dám. To zase bude chvíľku trvať, ale dám to. Verím, že to dám snad. Ja tu keď tak hodím nejaký zostrik, že ako sa mi darí, uvidíme.
Dobre, má 7993 trofejí, let's go. Dobre, chýba mi 7 trofejí, takže teraz musím byť aspoň druhý. Takže držte mi palce a ja verím, že to dáme. Let's go, ideme na to. Let's go! Máme 8000 trofejí! Trvalo to extrémne dlho, možno aj hodinu, aj pol, hej. Yes, máme to tu, takže ideme odomknúť dvoch brawlerov naraz za 3, 2, 1, teraz! Let's go, Melody! Poďme Melody, let's go! Assassin! Let's go! Teraz máme z Gasa. Gas! Let's go! Máme dvoch brawlerov nových! Gas support! A ten si ešte budeme voliť epického brawlera. Ja zoberiem asi Griffa. Beriem Griffa. Let's go! Máme dvoch nových brawlerov. Takže už nemáme 28, ale 30. Yes! Dobre, v nejakom ďalšom videjku si ich vyskúšame a ako som slúbil, tak na konci videjka som slúbil otvoriť Stardropu jednu, takže ja svoje slovo samozrejme dodržím a otvárame ju za 3, 2, 1, teraz! Poď, Legendary Stardrop! Poď, chcem Legendary Stardrop, poď! Rare, epic, OK, čo padne? XP doublerov. 500 XP doublerov. OK, pre toto videjko by to zakiaľ bolo všetko. Ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.